Kristalické a amorfné látky. Práve sa pozeráte na atómy uhlíka, ktoré vytvorili jeden z najdrahších diamantov. Je to najväčší diamant na svete, ktorého hodnota sa odhaduje na približne 60 miliónov dolárov. No a tu sa dívate taktiež na uhlík, ktorý vytvoril niečo podobných rozmerov, ale s oveľa, oveľa nižšou hodnotou. V čom je teda rozdiel medzi grafitom, tuhou z uhlíka a diamantom z uhlíka. Tieto dve látky sa líšia svojimi vlastnosťami a to nielen vonkajšími, ale aj vnútornými, líšia sa fyzikálnymi vlastnosťami, líšia sa chemickými vlastnosťami, napriek tomu, že sú tvorené rovnakým prvkom. Tieto odlišnosti vyplývajú z rôzneho usporiadania atómov uhlíka zásade rozlišujeme pri pevných látkach dva typy usporiadania. Jeden typ usporiadania je pravidelné usporiadanie, to znamená také usporiadanie, ktoré keď by som zobral určitú časť z tejto štruktúry a budem ju pravidelne opakovať v rámci ostatnej časti, tak s nej vytvorím celú túto štruktúru. Iným typom je nepravidelné usporiadanie častíc, ktoré túto možnosť neponúka. Látky teda rozdeľujeme v zásade do týchto dvoch skupín a tieto dve skupiny majú aj svoje pomenovanie. Prvý typ látok sa volá kryštalické látky. Kryštalické látky sú typické pravidelným usporiadaním svojich častíc. Druhým typom látok sú látky amorfné, typické nepravidelným usporiadaním častíc. Medzi kryštalické látky nepatria len kryštály soli, cukru, alebo spomenutý diamant, ale patrí tam napríklad aj íl. Medzi tieto látky totiž patria aj látky, ktoré na prvý pohľad nemusia pripomínať kryštál. Je to z dôvodu toho, že samotné kryštalické látky ešte delíme na dve podskupiny. Jedna z nich sa nazýva monokryštál, monokryštalické látky. Druhý typ sa nazýva polikryštál alebo polikryštalické látky. Aký je rozdiel medzi monokryštálom a polikryštálom? Monokryštál sa vyznačuje takou symetriou a takou pravidelnosťou, ktorú môžeme nájsť v rámci celého, celej štruktúry tej látky. Čiže povedzme, že mám nejaké atómy, ktoré vyzerajú takto a vidím, že pravidelne sa opakuje ich usporiadanie v rámci celej tej látky. Polykryštál naopak má nejaké pravidelne usporiadané časti, ale len v istej časti svojej štruktúry. Poloha častí, v ktorých sú tie časti, ča, ostatné častice atómy alebo skupinky atómov uložené pravidelne, je však náhodná. Takéto časti, v ktorých sú častice usporiadané pravidelne, nazývame zrná, no a poloha zrn je teda v rámci polikryštálu náhodná. Amorfné látky sa vyznačujú nepravidelným usporiadaním, medzi amorfné látky patrí napríklad koža, plasty, sklo a ďalšie typy látok. Na tomto obrázku sa dívame na niečo, čo nám istým spôsobom pripomína kryštál, pretože sa to vyznačuje symetriami. Na druhej strane nie je to to isté ako monokryštalická látka a nie je to ani to isté ako polikryštalická látka. Vidíme tu síce pravidelné usporiadanie častíc, ale nenachádzame tu skupinku alebo časť obrázku, ktorú keby sme nakopírovali a ukladali jeden obrázok vedľa druhého, že by sme z toho vedeli vytvoriť celý takýto obrazec. Podobné štruktúry sa našli v starých arabských mozaikách. Sú typy pevných látok, ktoré sa vyznačujú podobným usporiadaním. Takéto látky nazývame kvázi kryštály. Medzi vlastnosti kryštalických a amorfných látok patrí vlastnosť, ktorá mi hovorí o tom, že takéto látky môžu mať v rôznych smeroch buď to rovnaké vlastnosti, alebo odlišné vlastnosti. Pokiaľ majú látky v rozličných smeroch rovnaké vlastnosti, hovoríme, že sú izotropné. Izotropia teda znamená, že keď, sa, keď zistujem tie vlastnosti v jednom smere, v druhom smere, v treťom smere, vo všetkých miestach budú ich fyzikálne a chemické vlastnosti rovnaké. Opačným typom sú látky anizotropné, ktoré sa vyznačujú tým, že majú v rôznych smeroch rôzne vlastnosti. No a teraz, ktoré látky priradiť ku ktorej skupine? Keď sa pozrieme na kryštalické látky a predstavíme si nejakú štruktúru, povedzme, že mám atóm nejaký A, atóm B a atóm C, ktoré sú nejako pravidelne usporiadané v rámci štruktúry, čiže sa opakujú ABC, ABC, povedzme, že tu je to posunuté ABC, ABC, ABC a tak ďalej, tu je to zase možno nejako inak posunuté C a... B, C, A, B, C a tak ďalej. Ak sa pozrieme na takúto látku a pozrieme sa na ňu v tomto smere, vidíme, že sa opakujú vlastnosti atómov A, B a C. Keď sa však na takúto látku pozrieme v inom smere, napríklad v tomto smere, tak tu by sa nám opakovali len vlastnosti atómov A. Čiže možno predpokladať aj odlišný typ fyzikálnych a chemických vlastností. Ak by sme zobrali látku, ktorá je amorfná alebo polikryštalická, tak tu tým, že to usporiadanie je do istej miery náhodné, tak pri veľkom počte častíc dosiahneme to, že v rozličných smeroch budú mať tieto látky rovnaké vlastnosti. Medzi izotropné látky tak teda zaraďujeme amorfné látky a polikryštalické látky a medzi anizotropné látky zaraďujeme monokryštalické látky. Aktivita na záver. Pozrite sa do pracovného listu a skúste vytvoriť čo najväčší kryštál cukru.